Testujem parfémové novinky a väčšina ma sklamala. French Cowboy, Vanilla for Breakfast a Fig Lemonade. Na tú vanilku som sa extrémne tešila, ale bohužiaľ je to viacej mandľa, taká púdrová, jemne sladká po vanilke. Je to taká jemnejšia verzia BDK Velvet Tonka. A Fig Lemonade je dosť kyslá, taká figová svieža limonáda a figa nie je môj obľúbený tón v parfémoch, ale výdrž to má brutálnu, toto dalo 12 hodín a sprchu a ja som to stále večer na sebe cítila. Ciao od The House of Oud, svieža, chladivá pačuli limonáda. Za mňa nie, keďže nemám rada pačuli. White Blood od L'Anthropiste, Starfruit, nejaká magnólia, lotus. Je to také svieže, citrusové, ale dlho to nevydrží a potom zostane už len také pyžmovo-citrusové niečo a neviem, či to stojí za tie peniaze. Rose Graffiti od Le Bain Gebois, aspoň tak to vyslovovali na YouTube. Ale toto je strašne kyslá rúža. Vonia mi to ako keď máte tú rúžovú pleťovú hmlu, ale je dosť kyslá, takže toto nie. Bubble tea od Daman je krásna kombinácia. Zelený čaj, mlieko, je tam hnedý cukor, nejaký drevitý základ. Je to nádherné, cozy, príjemné na jeseň, to bude skvelé a toto sa mi veľmi, veľmi páči. Cloud Essence od Nado je krásna, jemná, pudrová vôňa, kde je mimoza, vanilka, pyžmo, rýžová múka, mlieko. Veľmi pekne spravené. Trošku možno slabšia výdrž, ale za mňa nádherné. Dole do komentára mi napíšte, aké parfémové novinky vás zaujali alebo naopak sklamali a ja vyberiem niekoho, komu pošlem voňavý balíček.